Kedysi dávno žili dvaja bratia na susediacich farmách a mali vážny konflikt. Po 40 rokoch spolupráce ich drobné nedorozumenie prerástlo do trpkých slov a ticha. Jedno ráno zaklopal na dvere staršieho brata muž s tesárskym náradím, hľadajúci prácu. Starší brat súhlasil a ukázal mu farmu cez potok, kde žil jeho mladší brat. A porozprával mu príbeh, ako minulý týždeň bola medzi farmami lúka, ale mladší brat vzal buldozér k hrádzi a teraz je medzi nimi potok. Chcel, aby tesár postavil vysoký plot, aby už nikdy nevidel bratovú farmu. Keď sa večer starší brat vrátil z mesta, na miesto plota našiel most. Mladší brat kráčal po moste, šťastne mával a objal brata so slovami: "Si skutočne fajn chlap, že si dal postaviť tento most po tom všetkom, čo som ti urobil." Bratia si vtedy uvedomili, že súrodenecká láska je jedinečná, silná a dokáže prekonať aj tie najväčšie nedorozumenia a spory. Sleduj môj profil pre dennú dávku motivácie.